Dnešná téma je silne kyslá 2,5 pH voda. A dneska si povieme, prečo aj kyslá voda môže byť zázračná. Dneska tu s Aničkou. Ahoj, Ahoj Anička. Kati, ahojte všetci, ďakujem Katka. Áno, dnešná téma bude vodička z 2,5 pH, ktorú vytvára náš stroj Leveluk K8 od spoločnosti Enagic. Ako Katka spomínala, je to voda silne kyslá. 2,5 pH, čo to znamená? Je známa aj ako kyselina chlórna a táto voda vyteká zo spodnej hadice nášho stroja. V tej istej chvíli vyteká z hornej hadice 11,5 pH. Ak chcete vedieť viacej o 11,5 pH, vypýtajte si videjko, kde sa venujeme tejto vodičke. Obidve tieto vody sú špecifické a obidve sú veľmi užitočné, každá na niečo iné. Tak, čo je teda tá vodička s pH 2,5? Ako som spomínala, je silne kyslá. Znamená to, že je netoxická, pôsobí ako prírodná, ale veľmi účinná dezinfekcia. A tento prírodný dezinfekčný prostriedok je nám neuveriteľne prirodzený, pretože sa tvorí aj v našom tele ako biele krvinky. Áno, Anička, ďakujem veľmi pekne a to je veľmi zaujímavé, lebo naše biele krvinky, keď potrebujú zneškodniť baktérie alebo vírusy alebo patogény, tak vytvárajú túto kyselinu chlórnu. Čiže je to veľmi prirodzený obranný systém nášho tela. Je netoxická a nie je nášmu telu cudzia, áno, je biologicky kompatibilná. Takže naše telo ju vytvára. A teraz si predstavte, že ju môžeme mať extra vďaka Kangen stroju, ktorý presne takúto istú vodu s kyselinou chlórnou vytvára. Ale aby ste vedeli, ako sa to deje v stroji, takže potrebujeme vodu, potrebujeme sol, chlorid solný, ktorý je obsiahnutý vo vode a cez elektródy a ionizáciu sa jednoducho vytvára kyselina chlórna. Je to rovnaký mechanizmus ako v tele, len tu použijeme elektrody a elektrický prúd. Super, Kati, ďakujeme. Čiže tento stroj vytvára túto vodičku, mimo to ďalších 7. Čo sa týka tejto vodičky 2,5 pH, tak používa sa v medicíne, potravinárstve, v nemocniciach, napríklad medicínske pomôcky sa s touto vodičkou čistia, v potravinárstve to si povieme vlastne ešte, k tomu sa vrátim, ale jedná sa o to, že táto voda ničí baktérie, ničí plesne a patogény už do 30 sekúnd. Je vlastne tak silne kyslá, že do 30 sekúnd všetko umiera. A vy ju doma môžete mať a využiť na desiatky spôsobov. Vlastne túto epizódu venujeme tomu, aby sme si trošku rozobrali, že na čo všetko sa táto vodička dá použiť. Napríklad, ako sme spomínali, teda doma ju môžete použiť na dezinfekciu naozaj čohokoľvek. Dezinfekcia hračiek, detských vecí, stoličiek, prebalovacích pultov. Ďalej môžete používať na trubice, odstraňuje hrdzu, vodný kameň, taktiež škvrny od mydla, škvrny od kávy, od čajov. Môžete vyčistiť koberce, dokonca aj tie perské, čo málo ktorý prostriedok vlastne, alebo teda sa doporučuje na perské koberce použiť. Ďalej, môžete sa zbaviť zápachov vašich domácich miláčikov alebo smradlavých topánok. Taktiež môžete vyčistiť menštruačný kalíšok, dezinfekcia matracov, perín a vankúšov a je toho ešte o mnoho viacej. Ďalej, čo môžeme napríklad pri zdraví, hej, keď sa niekto zráni alebo niečo sa stane s pokožkou, tak vlastne túto vodičku viete naniesť priamo na ranu alebo aj na otvorenú ranu a vydezinfikovať. Ja napríklad konkrétne si touto vodou umývam aj zuby, hej, že po umýti zubov si poriadne prepláchnem. Keď ma boli hrdlo, tak si vykloktám touto vodou. Dokáže zastaviť dokonca aj zvracanie, že použite jednu alebo dve polievkové lyžice, proste vypijete trošku tejto vody a upokojí váš žalúdok, čo je vlastne len dôkaz toho, že to pôsobí blahodárne pre naše telo, vzhľadom k tomu, že naše telo to pozná. Hej?
Takže čo sa týka hojenia rán, tak vlastne malý, keď sa zranil, tak ja som nič iné nepoužila, len touto vodou som mu vydezinfikovala ránku a buď zalepila, alebo navrch sme dali nejakú mastičku a to bolo všetko. Žiadne dezinfekčné prostriedky, inakšie ani čistiace nepoužívam okrem tejto vody, ale tak ja s mojou maminou už tak dlhšie patríme do takej skupinky ľudí. My sme predtým používali na všetko ocot, akože, že sme sa naozaj snažili ekologicky čistiť tú domácnosť a teraz máme tento stroj, čiže to je úplne, úplne mega. Taktiež môžete vykloktať, keď máte afty alebo vrédy v ústach. Naozaj sa táto voda moc nedoporučuje piť, len keď je vám nejakým spôsobom zlé, hej, a najlepšie je buď sa poradiť, alebo si to nacítiť sami, že proste, že teraz mi taká proste jedna polievková lyžica neuškodí. Čiže fakt bolesti hrdla, zápaly dutín, podraždené oči, môžete si ich nasprejovať a nechať chvíľku pôsobiť. Potom je táto voda vynikajúca aj v rámci starostlivosti o pokožku. Exémy, psoriázy, vyrážky, môžete si ju potierať, hej, tak tiež pôsobí aj ako lifting, čiže spevní vám pleť, môžete si to nastriekať a nechať pôsobiť, tak tiež teda na pleť chvíľku. A je to v podstate také prírodné antibakteriálne mydlo, čo je podľa mňa naozaj úplne super. Ešte pri tých zuboch, aby som len spomenula, tak pomáha aj pri začínajúcej paradontóze alebo už pri prebiehajúcej paradontóze. Vlastne ona vymie z tých úst. Ja mám rada ten pocit, akože potom, čo si preplachnem tú pusu tou kyselinou, tak ja mám normálne rada ten pocit, že jak cítim, hej, že proste tie zuby sú fakt čisté. A popri tom akože taká bonusovka k tomu je, že pomalinké prirodzené bielenie zubov vďaka tej vode. A čo ešte také by som mohla povedať o zvracení, som už hovorila, starostlivosť o domáce zvieratka. Ak majú zvieratka blchy, viete ich postriekať, taktiež nábytok alebo gaučík po nich a podobne. Rastlinky viete to použiť namiesto postrekov, hej, že 2,5 postriekate namiesto chemických postrekov na svoje rastlinky. A myslím si, že ešte si to tu takto skontrolujem trošku a myslím si, že viac menej som prešla všetko také dôležité, čo sme s vami chceli pozdieľať. A ešte tu mám jasné to ovocie a zelenina, som vám chcela povedať. Takže keď postriekate 2,5 pH na ovocie alebo zeleninu, ktoré máte kupované z obchodoch, prosím, neviete, odkiaľ to prišlo a čo všetko to obsahuje. Nechajte to pôsobiť 1 minútu a potom to opláchnete alebo namočíte do ešte silne zasaditej vody 11,5, tak tým vlastne zbavujete to jedlo všetkých baktérií, plesní, mikroorganizmov a všetkého, čo tam určite radi by sme nemali. Na záver, čo by som ešte mohla takto povedať, tak je to, že je to naozaj jeden z veľkých pokladov tohto stroja, táto vodička. A je to naozaj prirodzená dezinfekcia. Môže to byť vaša prvá pomoc, univerzálny pomocník pre zdravie, krásu a čistú domácnosť. A to všetko naozaj bez chemikálií, toxických látok a úplne bezpečne. To znamená, že nebudete provokovať napríklad svoju pokožku, ak už máte nejaké alergie alebo podobne, ak máte astmatikov v rodine a tak ďalej. Čiže naozaj za mňa je to úplne úžasná časť, čo obsahuje tento stroj. A čo viem, tak Katka je taká super hrdinka s čiernou fľašou, s touto vodičkou. Tak Kati, povedz nám ty z tvojho každodenného použitia, ako túto vodičku používaš. A myslím si, že potom už aj môžeme kľudne ukončiť túto časť. Ďakujem. Áno, čo je super, je to veľmi praktické. Tu 2,5 ja si dám do jednej flašky roztrekovača. Najlepšia je čierna alebo tmavá, tým dlhšie tá voda vydrží, 2,5, áno, 2,5 niekoľko dní vydrží v tmavej nádobe a s tým rozprašovačom vlastne chodím. Raz si to nastriekam do úst, raz si to nastriekam na tvár, Anička veľmi dobre povedala, je to super tonikum a raz to nastriekam do chladničky, inokedy to nastriekam synovi na nohu, takže je to také vtipné, ale moja záchranná flaška je čierna 2,5.
Ďakujem. Pekne si to dneska vysvetlila. Naozaj, že um, môžeme nahradiť všetky tie chemikálie, čo sme predtým používali. A tú toxicitu, ja neviem, niekedy, keď pôjdem teraz ku niekomu domov a cítim tie chemické prostriedky, už mám na to alergiu, lebo som si od toho odvykla, už upratujem naozaj len takto netoxicky a je to veľmi nebezpečné dýchať tie chemické prostriedky. Takže dávajme na seba pozor a nahraďme čo najviac toho prírodnými vecami a tá príroda, to sme my. Takže poďme naspäť domov k prírode. A znamená to samozrejme menej plastových fliaš, pretože všetko, každý dezinfekčný prostriedok máme v plastovej fľaši a toto je naozaj nádherná cesta, ako nemusieť už nakupovať a podporovať aj tento smer. Tak ďakujeme vám za pozornosť a budeme sa tešiť na budúce. Ďakujeme, ahojte. Ahojte.